Matúš je ozajstný bojovník a nevzdal sa ani po vážnom úraze. Mal som ťažký opuch miechy, čiže preto som vlastne taký, aký som. Strašné, ak vám povedia, že vás syn už v živote nikdy nechytí nič do ruky ani nebude chodiť. A má pred sebou veľké plány. On by chcel skrátka dostať sa na tú paraolympiádu. By som chcel aj vyhrať. Chcel by som byť aj víťazom v tom mojom živote. Srdce pre deti. V nedeľu o 20:30 na Jojke. Srdce pre deti je charitatívny projekt denníka Nový čas, podporovaný televíziou JOJ. Tento projekt vám prinášajú generálny partner O2 a hlavný partner Slovenská sporiteľňa.